povedať, dneska ideme počuť také zvuky z krčmy. Však, Salvo? Áno, boli tu Však, Pero? No, však, Lubika. Tak ideme to zriešiť. Slavo, všetci poďte sem. Ako nevieme, čo tak je, ale tak sa tam pozrieť môžete. Slavo, ty robíš. Nevidíte tam nejakú ruku? Tam vzadu. Hej, tam sa dá čo kýve. Tam je ruka. Tam kýve dáka ruka. Hej. Vidíte to? Vidíte, tam je to ruka. Čo to je? To, čo bolo. Počúvajte, ako, však čo to bolo. On sa tam ešte teraz pozrieť. A ako tu na dačo. Tak to klope. Ježiši! Tam vidíš na čo? Ježiš, to sa kývata. Ale, Moni. No. Sa kývata. Toto sa kývlo. Čo? Poďme sa pozrieť ešte raz tu na. Čakať. Sa kývalo. Ale moja ruka je tu, moja ruka je tu. No. Tu na. Tu je moja ruka. No. Čakajte, Takže jak to teraz? Tam sú nejaké ruky. Tam je aj hlava. Fakt. Chcem sa dať, čo hýbe za tým. Je tam niekto. Tam niekto je. Tam niekto je! Uka! Som si dal dole ruku. Jaj! Ježiši! Čo? Tam je keby takto plakal. Tam je keby takto plakal. Tu je taká latá. Tam asi nič. No poďme ešte raz sa tam raz pozrieť. No ako keby to takto. Takže poďme vyskúšať. Napríklad tam nikto není. Ani tak. Ako tam nikto. Tam sú akéby, dačo tam, vidíte, tam to je proste. Ruky! Ruky! Čakajte! To je prekladné! Tam chodia ľudia! Keby tam niekto bol, takže... Ja sa bojím. Ako keby dačo mohlo. Maga! Ježiš. Ale to bolo dobré. Dobre, že mi to netrafilo do nohy. Ja som vravel, že rozbijam skolo dosť často. Ale ty si to vôbec nerozbil, ty si tam bol pri mne, nie? A ty si povedal, keby si to bol ty, ako Slavo, ty sa porovnávaš s tým skillom Ako nejak sa hovorí, no. Teraz sme tu na Tičko. Tak, tam takto je. Akože nevieme kto. Neviem ako. Ale... Zatiaľ tu akože nič nepočujeme, ani nič, ale... To bolo. A to čo bolo? Čo to bolo? Ja neviem. Čo? Slavo, čo to bolo? Neviem. Dobre. Keď tak poďme sa ešte pozrieť do lesa. Poďme sa do lesa, čo tam straší? Tu robia zle ľuďom. Mne to je jedno, ja potom aj poďme... Tu je tak to, no. Ja idem sama. Kúkajte, tam sú ruky! Tam sú ruky! Pozrite sa. Na druhý deň. Poďme na to. A temperky idú... Pozrite, čo mi urobili. Tu je krv. Tam na čo bolo.
Tu je nejaký papier od krví. Ja sa toho strašne bojím. To čo bolo zase? A moja ruka ešte to ako, pozrite sa tu na. Je to také normálne. Fú, ja mám na sebe ľudskú krv. Viete, ak je ten barel? No. Ja po ňom môžem zabúchať, ako keby v ňom niečo bolo. Máme- Za my máme robiť, že sa takto premie.